Mohli vidieť prvú časť televíznej verzie slovenského mysteriezneho thrilleru Trhlina. No a dnes budú záhadné udalosti v tribečských lesoch pokračovať. Ako iste viete, film je spracovaním úspešnej knihy Jozefa Kariku. O jej premenu do obrazovej podoby sa postaral náš dnešný host. Dobrý deň. Režisér Peter Bebiak, vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň. Koľkokrát ste vlastne tú Trhlinu vyvideli? Dá sa to zrátať? Nedá, lebo... Lebo je to veľké číslo, keď sa to striha, pripravuje, robí postprodukcia a potom kontrolujú všetky tie verzie, tak bolo to strašne veľa. A viete si presne, že by ste si niekedy v budúcnosti len tak sadli, že pustím si Trhlinu a budeme len tak sedieť a pozerať? Zatiaľ si to neviem, ale možno to raz príde. Raz to možno príde. Ako ste sa vôbec k tomu dostali, že práve Trhlinu ste sa rozhodli previesť na filmové plátno? Ono to bolo tak, že Rasto Šesták, môj kolega z firmy, čítal knihu, dal mi ju prečítať a na základe toho sme sa vlastne rozhodli, že to je dobrý materiál na to, aby z toho vznikla miniséria. Vtedy sme ešte neuvažovali o tom, že by to bol projekt, ktorý by sa dostal do kina. Uh-huh. No, nakoniec miniséria je film a z filmu je potom vlastne miniséria, alebo ako sa to dá označiť? Z filmu je potom dvojdelný film. Tá televízna verzia, ktorá teraz beží, teda minulý týždeň bola prvá časť, teraz bude ďalšia. V čom je to iný? Aký je tam rozdiel? Je tam dosť veľký rozdiel, pretože sa tam dostali scény a obrazy, ktoré sa do tej filmovej podoby nedostali, pretože predsa len tá filmová podoba mala nejakých tých 110 minút a táto verzia týchto dvoch častí má 130 minút. Takže sú tam ako keby niektoré motívy viacej rozpracované, viac vzťahové veci sa dostali do popredia, takže je to dosť veľký rozdiel. Čiže si to vychutnajú aj tí, ktorí na tom boli v kine. Môžem teraz pozerať, že toto tam bolo, toto tam nebolo a tak ďalej. Presne tak sme to robili. Viem, že sa to nakrúcalo na rôznych miestach, to, čo vidíme zrovna teraz, to boli, myslím, bývalé brňanské kasárne. Ano. Tie slúžili ako bývalá psychiatrická liečebňa. Tie hlavne slúžili ešte za komunistov aj na to, že sa tam popravovali ľudia. No, takže to malo atmosféru úplne perfektne. No, takže akurát na Trhlinu. Ale čo som počul, aj pre tých hercov, aj v tej liečebni, to bolo, respektíve v tých bývalých kasárniach, to bolo dosť náročné, že tam bola zima, dosť nepríjemné to bolo. Celé to natáčanie, keďže sme chceli byť autentickí, tak sa odohrávalo vlastne od novembra do toho marca. To je aj obdobie a čas, kedy v podstate podľa knihy ľudia vtedy miznú v pohorí Tribeč. Takže sme vlastne chceli aj pre hercov vlastne ako keby zachytiť takéto autentické prostredie. Nech si to užijú. Veď aj toto vidíme na tých obrázkoch, to už je priamo v tom Tribeči. Vyzerá, že tam bola zima. Tú páru ste tam nerobili počítačom, čo ide od ústa. Bola tam veľmi veľká zima. Ale zase, aby to bolo autentické a dobre, tak musíme všetko vydržať. No a herci čo na to hovorili? Nemuseli potom postprodukčne nadabovať, keď prišli ohlas tie scény? Nemuseli, ale napríklad Mary Bartáloš, tá je veľmi taká zimomrivá a tá teda veľmi trpela práve pri tomto natáčaní. Odohrávajú sa scény, tak ako vidíme aj tu, uprostred noci, priamo v tom lese. Nemali ste strach, že keď už... Ja viem, že sa tam motá kopec ľudí, že ťažko tam nejak... Inak k tomu pristupujete. No. Inak to máte zafixované v hlave, keď tam máte dostatok ľudí a dôverujete si navzájom. Iné to je, keď sa skončilo natáčanie, zhasli svetla a vy sa musíte presunúť tým lesom, ak nebude aj sám, k tomu autu, aby ste sa dostali preč. Vtedy začínate trošku nad sebou uvažovať. Ja by som neuvažovala nad sebou, ale nad tým, čo ide za mnou. Práve to bolo asi dosť jeden z takých veľkých problémov, tú techniku tam doprava, lebo to sa naozaj reálne niekde uprostred lesa robilo. Áno. Na to sme mali pripravený veľký traktor, ktorý jediný sa tam dokázal dostať. Na vlečku sa všetko vlastne naložilo, ten prešiel celé to pohorie a dostal sa na miesto, kde sme potrebovali byť. Čiže podarilo sa tú mysterióznu atmosféru vytvoriť aj pre tých hercov, ktorí tam hrali? To dúfam. Nie, lebo niekedy sa stáva, že počujete ich, keď máte sluchátka a oni majú mikroporty, tak ich počujete, čo si rozprávajú. A viedli raz dialog Mary Bartáloš s Davidom, že ja som cítil také zvláštne chvenie medzi sebou. To fungovalo si. No, potom som ich vlastne upozornil, že ich počujem, že nech si dajú trošku pozor. Viem, že aj úraz nebol núdza. Bohužiaľ, trošku nám to pokazilo natáčanie, že sme ho museli presúvať, ale tak niekedy sa stane, Matejovi sa vlastne stalo to, že si zlomil nohu
pri jednej scéne, takže sme ho museli sme skončiť natáčanie, preniesť ho do nemocnice. Ale našťastie tá rekonvalescencia išla tak rýchlo, že sme stihli dotočiť. A to nebolo no, pritom na tých mysteriách, na tom mysterieznom mieste v tom Tribeči, to bolo tu pri Bratislave niekde. Tak. Ale ja už som zvedavá. Ako to bolo? Mizli, nemizli? Tí ľudia. Ako lebo myslíš pri nakrúcaní? Vysvetlíme ľuďom, že do akej miery je to inšpirované skutočnosťou. Do takej miery, ako je inšpirovaná predloha, pretože my sme vychádzali z predlohy. A v tej knihe to má Jozef tak dobre vymyslené, pretože tie linky, na ktoré tam odporúča, tak tie reálne existujú. Takže tým pádom je na vás, či tomu budete veriť, alebo nie. No. Inak ten príbeh som ja zaregistroval koncom 90. rokov, na ktorý sa Jozef Karika odvoláva. Ten naozaj existuje, či je reálny, to je zasa druhá vec. Takže je to rozhodne celkom zaujímavé. Zapáčila sa vám táto robota? Pôjdete na nejaký ďalší mysteriózny thriller? Práve tak teraz sa tak častejšie stretávame, teda Rastio sa stretáva s Jozefom a riešime možnú spoluprácu, ale vidíme to, chce to čas. No ale medzi tým robíte aj niečo iné, lebo tak Trhlina je už hotová, vysiela sa, čiže teraz máte nejaké ďalšie aktivity, napríklad medzi na Ukrajine. Medzi tým je viacej projektov rozrobených, ale jeden z nich je práve taký väčší projekt, a to sú Slovania, ktorý sa vlastne točí na Ukrajine. A to bude televízny seriál? To bude televízny 12-dielný seriál. A je to z toho obdobia tej... Je to z obdobia 7. storočia. A tým pádom je to ešte pred veľkou morálou. A to je potom také skákanie medzi žánrami celkom. Lebo máte na svedomí aj Za sklom, ktoré štartuje, tuším, na budúci týždeň. 1. oktobra. 1. oktobra, čiže tuto mysteriózne, tuto historické, tam zase krimi. Áno, ale keďže ma to baví a tým pádom je to pre mňa ako taká nejaká výzva vždy sa tak trošku zaoberať tým, čo práve robím a tým pádom hľadať k tomu také tie nové prostriedky. Tak budeme sa tešiť, že čo ďalšie príde. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujem. Danka, máš slovo. Ďakujeme krásne. Pred 2 až 3 miliardami rokov